Čaute, to je Georgia, ja vás vítam s veľkou radosťou pri pondelkovom kopaníčku. Áno, máme pondelok, prešlo to ako voda ten týždeň a sme tu. Ďakujem vám veľmi krásne za všetky rady, ktoré ste mi písali, že ako spojazdiť Minecraft. Až sa hanbím teraz, jak som to povedal, že spojazdiť Minecraft. 90% hlasov, ja ťa tam vidím skeleton, ale chcem ešte dopovedať, že hlasov. 90% komentárov bolo, že si mám stiahnuť Optifine. To som spravil, najprv mi to nejako nešlo, respektíve nevedel som to tam nainštalovať. A ľaľa, funguje to normálne, neseká mi Minecraftik, ešte som si nastavil aj veľký render distance, však lebo ja nemám wooden PC, takže pozrite sa na to úplne, že pohodičkové. No zrazu mi to ide aj cez to OBS, no tak snáď to bude všetko v porádečku. Len toto nechápem, no už to funguje, už to fakčí. Rozmýšľal som, čo by sme spravili v tejto časti. Keďže ja by som stále len preskúmaval a robil iné veci. Reku, poďme preskúmať toto tu. Niekto to aj písal, že mám to tu ísť preskúmať, lebo že vraj sú tam rôzne cennosti, ale ja už sa obávam tej hĺbky, lebo však pozrite, to je hevedo. To je hevedo táto jaskyňa a ja sa bojím, že sa tu stratím. To čo je tu za armádu? Chaloši, ajajaj, no tak to vôbec to takéto. A už zapadá slnko a ja nemám stále posteľ, ľudia. Toto asi by som mal najprv riešiť, že kde prespím. Aspoň dočasne nejaký motelík si tu spraviť. Ja idem ešte tunak hore, lebo reálne som tam chcel ísť minule. Ježišmar, počúvaj ma, daj mi pokoj, skeletonis. Aspoň ťa zabijem. Ježiš, nesekajte mi. Oh shit, to nie je dobre, ľudia, toto. Inak písali ste mi aj, ako sa volali moje koníky Fiškus. To druhé meno som zabudol. Jerguš, nie? Či? Neviem. Ježiš, zase tento sneh posratý. To mi niekto písal, že mám si spraviť nejaké čižmičky. A bude to v porádečku. No, ja nemám nič, ja som na nule. Ja som úplne že na nule, ja to tu takto prekutrem. Aspoň ľudia, preskúmavačka, to je podľa mňa najzákladnejšia vec. Ja viem, že som to robil pri každej Minecraft sérii, ale vidno, že vás to neomrzelo. Mne to príde vtipne proste, že ja neviem, čo tu mám robiť v tomto Minecrafte. Ale vás to nejakým spôsobom baví a ja si to strašne cením. Len aby to bolo záživné samozrejme, no. Lebo však čakáte celý týždeň na to, že aha, Giorgio dá Minecraft a nakoniec odídete smutný, pretože nebolo to záživné. Ale tak vieš, no, nemôžem zaručiť, že stále to bude zábavné. Ale akože snažím sa, len you know. Ukáž tu, čo máme na tejto strane, ukáž to. Wow, oh my goodness. Tak toto je pecka, ešte aj Endermanis. Normálne, hentan ma to strašne láka, tu si postaviť taký kaštiel. Kokos, keby mám tak 10 rokov, prídem zo základnej školy a veškeré moje povinnosti sú domáce úlohy. Tu by som si normálne taký kaštiel postavil, jak z Game of Thrones. Ale toto sa mi tu veľmi páči, toto svetlo, ten zdroj tepla a všetkého. Ty čo chceš, creeperino? Otravovať prišiel. No, vidíš, jak si dopadol. A pozrite, aká armáda normálne, jak sa tam spavnujú. Hentam pri tú lavu by som mohol ísť, nie? Tuto taká jaskynka fajná. Ale niekto písal, že tuto, čo som našiel, ten dungeon, alebo dačo, že vraj sú to nejaké pozostatky, že mám to tam preskúmať. Že jednoducho mám to tam preskúmať, lebo sú tam pozostatky. Akože veľmi rád, len ja chcem spinkať, ja chcem prežiť túto noc. Nemám oné, ten crafting table. Spravím si rýchlo, dúfam, že... Ti počkaj, ja chcem pec. Pec rýchlo si musím postaviť, aby som si mohol upiec jedielko. Dúfam, že sem nejde nejaké... Strašidlo, hen tam zombík zatiaľ, dobre. Bez jedla ani na krok. Ježiš, zase skeleton, nie. Tak ja som si až v edite všimol, že ja debil som dal seed, že piatkové kopaničko, chcel som dať pondelkové. Aj som pozeral, aký seed by bol, keby dám pondelkové a to by bolo ešte horšie, pretože by som bol v nejakej džungli. A ja nemám rád džunglu v tomto Minecraft svete. Bože môj, musím si rýchlo spraviť nejaké tie kožené veci, lebo toto je... Otras, tento sneh, čo sem pridali. Creeperinosaurus. A navyše nie sú tu ovce, čiže ja neviem, jak sa vyspím, ľudia. Aha, tu je normálne skeletóny za pavúčik. No poďte, chaloši, ja sa vás nebojím. Serem vás, idem ja head. Čauko. Čauko, kakauko. Dovidenia, dopoč... A vy ste nejaký rýchly, no poďte, no poďte, no poď. Hajzli. Čo si myslíš?
Aha, skeletom prežev, hajzle. Nezabij ma, počúvaj ma, opováž, opováž. Rýchlo, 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 toto je nebezpečno. Pod týmto by nemalo byť nič. Ja sa sem vrátim, ľudia, nebojte, tuto ešte nejaký ten čas strávime. Aha, vidíš, tu normálne. Ukáž? Lol. To je obrovské, fakt. Ale nemáme čas teraz na to. Niekto sa ozval v komentároch, že legenda hovorí, že draka nezabijem ani teraz. Akože ticho tam, áno. Ja sa budem snažiť ho konečne zabiť, ale musím sa na to nachystať, lebo ja mám stále rešpekt pred tým. Ajajajajajajaj. Stále mám pred drakom rešpekt, keďže som ho nikdy nezabil a tak trošku sa ho obávam. Nechajte ma, prosím, kedy už bude svitať? Čo to tu? Nechajte ma! No dobre, som mŕtvy. Sranda, že ten Optifine, že jak to všetko napravil. Proste stiahol som Optifine a zrazu to ide. Ježiš, to až hen tam bolo. A je noc. Počúvajte, to normálne Minecraft ide proti mne. Povedal, že dobre, Giorgio, nechceme ťa tu. Ani nehraj Minecraft proste, načo? Čo tu zývaš, čo? Dobre, zás som sa prepadol. No, už svitá, už vidím slniečko. To je dobrá správa. Už sa blížime k miestu činu. Ježiš, to je obtrasné tie lagy, vidíte, že ono to stále. A to mi aj predtým tužím robilo, keď sa to tak načítavalo, len... Ty kokos, to čo bolo za zvuk? Oh, medveď! Čau! Ahoj! No, jaký žiľatý. No, toto budem preplávať rok. Ty kokos, toto je brutálne. Toto je ohromné, fakt. Prosím, nech sú tam tie veci. A fakt sa potrebujem vyspať, lebo kokos, keď budem každú noc, alebo teda nie každú noc, každé zabitie, tak to chodiť. To ma urve ma. Ale tu je jaskyňa, to som si všimol, že toto bude určite prepojené všetko. Á, mám tu všetky veci, výborne. Creeperino už tam sliedi. Berieme a ideme sa trošku posunúť ďalej. Nebudem tu ostávať, predsa len to ešte nebezpečné. Nechaj ma. Aha. Ovečky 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 viete ako rád vás vidím ovečky ovečince ukáž tu nejaký kanionis, nie? Dobre, no poďte ovečky, je vás čas. Poď sem, dávaj vlnu, ja chcem spať. Konečne. Kurňa, počúvaj ma, tie seky zprosté. Už ma to fakt jeduje. No ešte jedna a ideme stavať konečne postielku. Ja sa vyspím normálne. Joj. Tu máme takú tajgu fajnú. To čo je tam vzadu za... To endermeni tam boli? Ukáž? Vidíte to? A to sú kravy. Kravy, vy ste ak endermeni. No, výborne ľudia. A ideme na to. Ideme na to. Ja si to tu upracem. Ó, oh, mám extra život za to jablko. Žlté, zlaté. To som nevedel, to by som zožral aj skôr, keby viem. Aha, tam je koza. Kozičky, kozy. Aha, kačičky, no toto je pre mňa. Takáto trávička, hydinka. A nie, hen také toto zima, sneh, všade mŕtvo. Len polárny medveď tam je, ktorého zabiť ani nechcem. Aspoň máme takú preskúmavačku, ľudia, čo vie na to? Vás to baví, že? Vás to baví. Aha, jej, teliatko, teba nechám žiť. Ty si zľaté. Len ja si trošku potrebujem mesko, no. Koksel, fakt úžasné, toto je ja, koniček tu je. No, nemám hento sedlo, nemám tamto, nemám nič. Wow, ale toto tu je, ja skapinám, ja vždy keď vím kanion. Kto si pamätá, tak v tých prvých Minecraft videách som sa nevedel
vytešiť, keď som videl kanión, lebo tam som mal taký sít, že nič tam nebolo, a keď som videl kanión, tak som sa strašne tešil a tu je proste furt niečo. Ja skúsim trošku preskúmať tento svet v kreatíve, že čo sa tu také nachádza, alebo dajte vedieť, že či chcete, aby som tam chodil takto, že bez cheatov. Ja neviem, asi tu by som sa pre začiatok dal. Ja mám rád takúto zeleň, trávičku, tu máme lávu, že teplúčko nám tu bude v noci. Ja by som si tuto postavil taký domeček fajný, nie? Čo vy na to, ľudia? Tu bude rovno aj smeťák. Samozrejme, no, čo sa týka offscreenu, tak tam akože absolútne nebudem mať čas, že dostavovať niečo, ak kedysi. Čiže ja väčšinou budem hrať len počas nakrúcania, aby ste si boli toho vedomí. Takže takto možno aj bude vyzerať, tak chábo. Myslím si, že takýto obdĺžniček mi bude stačiť, zase ja nepotrebujem ty kokos nejaké oné. A neviem ani, či vás baví, že jak staviam. To vás podľa mňa nebaví. Ale tak musím si postaviť dom, no však nehaj ma. Aj keď neviem, či to chcem takto vysoko. To čo to? Ja aj dobre. Ja že niekto prišiel pri mňa ma zapáliť. Ukáž, čo sa stane, keď hodím ľadovú guľu do lavy. Dobre, to mi stačí. Vieš, takto základy spraviť. Trošku nech mám príbytok, strechu nad hlavou, nech sa mám kde vyhádzať pre nejaký čas. A potom pojme ďalej, vieš. Ja zase nepotrebujem byť na jednom mieste 100 rokov. Len proste, vieš, nech mám kde bývať. Nech to tu trošku vyzerá. A je tu veľa jaskyn, čiže to bude asi skôr o tom preskúmavaní. A ja stále neviem, to tie, čo sú to tie redstony. To vôbec ani tu neočakávajte, to ja vôbec neviem s takým robiť. Čiže uvidím, proste hrajkáme sa Minecraftik, no jak za starých čias. No, pozri, ešte kamene by to chcelo, mám cobblestony ja mám. Základy si nakladám, tu mám ešte kamienčok, vykopem ho raz, dva, tri. Rimovať neviem, jak sa patrí. Vieš trošku podlahu spraviť fajnú z kameňa. Sice základy som mohol dať z kameňa, ale dáme podlahu z kameňa, nech to trošku vyzerá. Pozri. A už nám aj zapadá slnko, čo je signál. Nemáme tu vlastne stromy. Tu máme stromy, super. Sice, no je to tmavé drevo. Čiže... Asi by som išiel najprv narúbať. Narúbať dříví, nech rovno môžem staviať príbytok, nech to potom nemiešam, jak taký jogurt. Tak, ja toto máme dříví, ježiš, tu je ten sprostý sneh, ja proste kravičky, koľko mám tej kože? 6. To bude stačiť, nie, na tie nohále. Pravime hneď, len tu sa nemôžem prepadnúť, ježiš, nejako to strašne laguje, what the fuck. Ja sa tu kúkam, no ja to tu krásne hrám a kúkujem na OBS-ko úplne lagy. Otrasov. Ja už ani neviem, jak to mám nakrúcať, ako mne to neseká teraz. Mne to ide pekne, len OBS-ko je proti tomu nejako. A bojím sa to cez ten Shadow Play, lebo fakt to, keď sa tam doserie nahrávka, tak to je všetko desynchronizované a trikrát viac času strávim nad editom a to sa mi fakt, že nechce a to sa nikomu nechce, to nielen mne. Veľmi ma potešilo, jak ste sa potešili, že kopaničko a normálne niektorí až slzu vyronili, že normálne ste na tomto vyrástali a že vraciam sa ku koreňom, že starý Giorgio, ja som rovnaký, len proste obmieniam veci, no slnko zapadá najvyššie, wow, normálne, láka ma to, že čo je za tými horami. Podľa mňa túto vymysleli tú vetu, že za siedmými horami, za siedmými dolami. Pozri, a takto to vyzerá, lebo máš tu samé hory, to sú vejhory. Spravíme taký provizorný príbytok a reálne by som išiel trošku aj do ulic, pozrieť oné miestne jaskyne. Aha, nie, dobre, tak to potom máme rovnaké drevo, super, ale máme ho aspoň viac. No len je najvyšší čas už stávať, lebo sem prídu príšerky, SRO, aby to všechno zožerou, ako takto. Pec takto, výborne, to dáme varic, to dáme one, vchody a ešte o jedno by som to dal. Tak, nech to je trošku veľké a takto nech vidíme. A nemáme už drevo, čo? A máme? Nie, to je drť. Vyhodíme drť. Drť. Ľadová drť vyhodiť. Nemáme drevo, to faka. Aj potrebujem vlastne, radu božu. Zase musím ísť narúbať. Ľudia, toto bude sebevražedná akcia teraz. Mal som na to myslieť skôr, žiaľ. Potrebujem pár dreva, ľudia. Toto bude napínavo. Tu je akurát, pozerám napravo. Kúsok strom, nemusím moc skákať hore.
Ale je to v snehu a je tu zombík. Ale o zombíka sa postaráme. Ak sa on nepostará o mňa, ty kokos, to čo mám za život? No, mám pocit, že nevybral som dobrú trasu, ty vole. Počúvajte, dajte mi pokoj, všetci, ja potrebujem kúsok dreva. Nemôže, počúvajte, ak skápem, tak vypínam video, normálne nehrám to, nehrám. Tu, aha, vidíš, zasadíme. Máme sadeničky. Počúvaj, nechaj ma, mám všetko, ideme het. Daj mi pokoj. Nie. Ja sa strašne teraz bojím pohybovať, či tu jembe. Ježiš, tam je pavúk. Kto to ide? Ježiš, to je ten malý zasran. Počúvaj, ak ma zabiješ. Ježiš, toto sú ťažoby. To len zo začiatku budú takéto faily ľudia, to potom, to bude pohodičkové. To budeme vybavení, armor, všetko, žiadne prchké útoky, všetko bude premyslené. To len teraz, vieš, no proste musím sa tam vyspať. Keby som vyspatý a zabijú ma, je mi to jedno, len toto chodenie tam, to je otras, to je... Mohli by som žraloky pridať, to by bolo podľa mňa aj také strašidelnejšie byť v tej vode. Tá voda je teraz také, že safe, vieš, že nič... že prišera tam nepríde, ale keby je tam žralok, tak reálne by to malo grády už, ale podľa mňa časom pridajú. Bože, tu už je toľko zverencov, že dovidenia. Pozri, ani nevidno ten dom, jak je v tej zemi, haha. To je dobré, dobrý bunkeris. Tu som skápal, že? Počkaj, kde som skápal? No tuto viem, že buchol to ten. Počúvaj ma, ak mi zmizli veci. Tu som vlade padol, že? Tu som išiel a tu som vlade padol. Aha, tuto už to vidím, moje veci. Joj, toto je taký dobrý pocit. Moje vecičky, ďuť päť. Dobre, zapneme to na normál zas. Tak, whitewood, postel, whitebed, najlepšia vec v celom Minecrafte. Tak, toto sem pacnem. Dovidenia, do počutia, sweet dreams, kurník šopa konečne. V druhom videu sa mi až... Posteľ podarilo postaviť, no. No ideme sa vyhádzať trošku, toto nepotrebujem, tieto gule. No, light weighted pressure, čo toto, takéto veci ukáž? Wow, no to kokzu, zlatá podlaha, čo si? Spruce spling, no pome, to posadíme hneď. Nie, musím ďaleko bežať, vieš ako. No, ja by som si spravil trošku meska a ideme trošku pozrieť jaskinky. Len tak zabrdneme, len tak, že jemne, jemnučko by som pozrel. Kaž skúsime šťastie s vajcom. Dobre, nič. Spravíme si dvere, nech mi sem nikto krásne nechodí, tak. Ešte by to chcelo zastrešiť, ale to teraz necháme takto. Ešte si dám takto dvere, že spálňa, že trž. O, a to si spravím z kameňa, tomu ver, to bude taká oddelená miestnosť. Taká, že odveci. Odveci, že miestnosť trošku. Tak žalár. Vieš, no to, architekt. George, hneď. Pozri, takto. Parazinda. No, hneď je to útulnejšie. No, ľudia, ja som spokojný. Šípy nechcem, styky sa zidú na torchlight. Vlastne, vidíš, torchlighty si spravíme. Veľmi dôležitá vec. Seedy moc nepotrebujeme. Dobre, máme to, ľudia, ideme do jaskyne. Tu bola taká jedna, hneď poblízku. Aha, na, skeletóny, no poď. Protiútok. Easy. A mám ťa. Koľko sa strašne zúsilili títo. Toto čo je za skalu? Aha, to je len taká plesnivá. Nech dúfam, že sa nestratím, lebo ja nemám ani súr. Ukáž. Á, dobre, vieme zapnúť aj súradnice, výborne, takže sa nestratím. No a hudbička sa nám zapla, tu máme lávu, ktorá tečie úplne, že dole, čo ti dáva. Tu by sa mi aj kýbel zišiel, počúvaj ma. No, nemám irony, sa mi zdá ešte. Aj tam je vodička, len to je moc hlboko. Tu by aj diamanty mohli byť, počúvaj, keby nájdem diamanty, normálne, že vyhrali sme celú hru. To bol taký môj, čo si pamätám, cieľ, že ak som začal Minecraft, spraviť si príbytok a hľadať diamanty. A keď som našiel diamanty, tak tým pádom sa pre mňa Minecraft séria skončila, lebo som si splnil cieľ. Ahejo, staré dobré časy, no. Wow, kokos, ja by som najskočil, ale bojím sa. Moc riskantné to je. Tu si spravíme mostík. Počúvaj, mám skočiť? Ja vás počujem za tými monitormi, že áno, skoč, ale...
Nie, to je moc nebudeme skákať. To je nevypočítané. To je ťažký matematický príklad toto. Wow, ale pekné skladbičky tu hrajú, také smutné, neviem prečo. Kto robil tie skladbičky? Nejaký smutný pán to bol určite. Nádhera. Klavírčok. Ježiš, nekop pod seba. To je pravidlo Minecraftu, nekop pod seba. Cheat cookie. Gáš? Whoop. No, jak sa dostaneme hore, to mi je jedno. Ja chcem ísť dole teraz. Wow. Wow. Toto čo je zas? To sme mali už tú skalu, čo to je? Gáš? Row Cooper, to je toto. Meď, nie? Čo sa dá postaviť z mede? Meď som tu ešte nemal, veru. Aha, tam je, že zlato, striebro. To teraz potrebujem dosť. Už sme skoro dole, ľudia. Tuto je, jak je láva, tak tam je nejaká plošinka. Už som aj zoskočil, len to je ešte dosť vysoko. Á, ani nie. Á, yes, Iron Man. Aj celkom inak vyzerá toto. Pozri, však toto Raw Iron, to úplne tie ikonky inak vyzerajú. To vtedy si mal krásne silver bar rovno. Všetko hotové bolo. Už sme tam. Dobre. Ešte, že som si zobral drevo, lebo inak by som nemohol postaviť krompáč, to by som sa musel štverať. A ja mám krompáč vlastne, čo tu ja vymýšľam? Musel by som sa aj tak štverať hore a to by sa mi moc nechcelo, veru. Aha, vodička, aj, počujem vodičku počujem, aj. Ukáž, skočíme dole, jumpino. No, ty kakos, to je hĺbka, ide to ešte hĺbšie, ľudia, ešte hĺbšie to, veru, že ide. Počkaj, sa zabijem, však sa trošku nažer, ne, chaloško, čo tu vymýšľaš, čo tu, čo sa frajeriš? Wow, ty kokos, ale jak sa tam mám dostať, normálne, pozri, tam sú stromy. Strašne to prerobili, fakt, akože klobúk dole. Čo ti dáva, kukaj. Tam budú určite aj nejaké príšery, že? Nejaké nové nestvúrky. Ukáž, a takto tam zídeme. Ukáž, dúfam, že tá voda ide až dole. Kukaj, normálne iný svet. Poďme tam, ľudia. Let's go. Na to sme tu. Aha, kúkaj sa. To je avatar svet. To je Pandora. Tak tebe začúbalo na hlavu. Dovidenia, čaute, majte sa, dovidenia. Vidíme sa na budúce. Bolo mi cťou vás poznať. To čo bolo, normálne mi Prečo je tu tma? Ľudia, prečo je tu tma? Prečo nevidím tú lávu? Tam nejdem ani keby čo bolo. Ja sa tam bojím ísť, ľudia. To vôbec. To neexist. Keď sa dostajeme hore, môžeme to nazvať, že úspešná preskúmavačka v tejto časti. Vy mi zatiaľ môžete napísať, že čo to tam bolo. Či ma to vie zabiť, či je to priateľské, či sa s tým viem spriateliť, čo to žere, či sa to prebaluje, alebo ja neviem čo. No pozri, a toto bude moja cesta hore. Potrebujeme kýble, ľudia. Spravíme si normálne výťah dole z vody, aby som nemusel takto potom chodiť hore. Ale pojeme tam určite dole. Ja s tými príšerkami som neskončil. Ja sa tam určite vrátim. Len proste nechcem tam skápať. Nechcem dneska už skápať, ak som veľakrát skápal. No a vyzerá to tak, že sme už aj hore skoro. Ešte túto to trošku popozeráme, nie? Či tu sme boli? Už tu sme sami zdá, že boli. No jo, tu sme boli. Jaj, čerstvý vzduch. Oh god. Tu nejaká jaskinka, vieš, nejaká malička, nebude tu? Taká, že mini pidi trošku, že na surovinky. Ešte pozrieme druhú stranu tejto lávy, ukáž. Tu si spravíme takto, že mostiales. Tak, kokso, strašne by som si zahral teraz tú hru Deep Stranding, či ak sa volá. To mi pripomína takéto tie mostiky, lebo tam tiež boli také prekážky. A tam ste si tiež takto mohli stavať, alebo hráči, komunita tam stavala mosty. Aha, že to sme na druhej strane tohto vlastne, no tak to nič. Aj tak sa stmieva. Dead Stranding sa to volá, teraz mi doplo. Stmieva sa, ale nechcem ešte nejakú jaskinečku, fajn. Tam sú koníky, dobre vedieť. Keď budeme mať sedlo, tak tam pojeme. A tu je nejaká jaskinka. Káž, len tak pozrieme, len tak nakúkneme, že kuk. Káž, to vyzerá aj sľubne celkom tu na... Zídeme dole. Trošku ma to tam... Ty kokos.
Skoro som sa zabil. To sú také schody toto v podstate. Ukáž, dáme torčále. No, toto vyzerá slubnejšie, pozri sa. Uhličko fajn. Dungeon, are you fucking kidding me here? Pavučino. Seva. No čo je, bojíme sa. Bojíme sa. Haj zláti. Ja vám dám. Haj zláti, bam. Easy, pome, čo sme našli. Oh, enchanted book. Gold, bereme. Wheat, bereme. Golden, bereme. Ostatné nechceme. A music disc, budeme si púšťať toto, že mesko, chleba, bucket, parada, máme aj sedlo, name tag, môžeme si osedlať koníka, ľudia, ale to by som spravil až v ďalšej časti. Dobre, ľudia moji milí, tak celkom úspech takto na záver epizódy. Na budúce si spravíme koňa, teda osedláme si koňa, budeme môcť trošku jazdiť väčšie destinácie. Takže na budúce by som trošku išiel ešte pozrieť niekde do okolia a prípadne by sme išli pozrieť dole, do tej Pandory, kde tí avatárovia žili. Ak ma to teda nezabí, ak ma to má zabiť, tak to sa poriadne pripravím na to. Tak díky moc, že ste si pozreli ďalšiu časť Minecraftu, snáď sa vám páčila. Budem veľmi rád za zdieľanie, veľmi mi tým pomôžete, keď tak ma označte aj, ja vás prezdielam, veľmi rád. Krásny týždeň prajem, majte sa krásne, naužívajte si svoj život naplno. Ahoj. Paradzinda, pozri sa. Normálne Dungeon Dungeon.